Tá situácia na sociálnych sieťach sa vždy vyhroti pred voľbami a teraz je to tak znovu kvôli pandémii. Kolega Šnigl nedávno zdieľal taký citát, že kým nebude povinné očkovanie, tak by mohlo byť povinné vypnúť internet. Mnohým by to zachránilo život. S tým by ste súhlasili? Áno, na prvú ani analyzujem ten výrok, ale je mi to nejakým spôsobom srdcu blízke. Súvisí to s tým, čo hovoríme, že ten devastačný vplyv sociálnych médií, šírenie bludov, dezinformácií, výmyslov, amatérizmu. Jednak, že má priamy dopad na pandémiu, ale jednak vlastne mám pocit, že rozklada tú spoločnosť vnútra a nie je to iba môj dojem a naozaj rozprávame sa o tom aj s inými hlavami štátov iných krajín. Keď spomína dôveryhodných ľudí, tak samotná Čaputová má korupčným spôsobom získanú advokátskú skúšku. V čase, keď mala vykonávať koncipientskú prax, mala založenú aj živnosť. Keď to vyšlo najavo počas prezidentskej kampane, tak narýchlo požiadala o vyškrtnutie zo zoznamu advokátov. Čiže sa priznala z podvodu. Tiež sú veľmi vážne pochybnosti o legálnosti nadobudnutia jej právnického titulu, keďže ho dostala bez toho, aby napísala nejakú diplomovú prácu. Čaputová napísala iba tzv. Vedecké publikácie, pričom išlo iba o brožúrky, ktoré majú asi 30 strán banálneho textu, ktorý napísala len preto, aby takto mohla inkasovať peniaze od nadácie otvorenej spoločnosti, ktorá za tieto údajne vedecké publikácie Čaputovej platila honoráre.